začnem rodinou. Pozrite sa, každý z nás mal by výjsť z rodiny, každý človek. Človek nevychádza z liahne, ale v rodine. To je typické, také základné, keď samozrejme je poriadok. Hej? Keď nie je poriadok, tak potom príde dieťa aj bez rodiny na svet. Ale už to základné, že človek je povolaný práve túto lásku žiť a to je, že sa tomu učí v rodine. Medzi rodičmi v rodine vznikajú takéto vzťahy. Otec, mama, vzťah medzi nimi, potom vzťah mama a dcéra, otec a syn, otec a dcéra, mama a syn, syn a dcéra. Áno, to sú základné takéto vzťahy v rodine. Otec a mama sú tí, ktorí dávajú prvú informáciu o láske svojim deťom. V prírodzenosti je krásna tá informácia v tom, že sú opační a preto je naplnená práve touto erotickou láskou. Eros, to je ináč pozitívny pojem, nie negatívny, to iba my sme ho pošpinili. Je normálny, zdravý vzťah medzi mužom a ženou. Áno? Čo tam je? A je krásne, že deti toto môžu medzi rodičmi vnímať. Totižto problémom v rodine býva, že tí dvaja si nerozumejú a potom vznikajú hádky. Oni sa totižto, viete, tí manželia v rodine sa niekedy trápia práve kvôli tomu, že sú iní. Nie, že by sa z toho tešili, ale sa trápia. No nie? Neškoda. A zvyčajne, kým sú slobodní, sa tešia, že sú iní. Potom sa trápia. Ano? Lebo nevedia prijať to, že každý je iný. Ano? Každý má svoju tvár. Otec a mama sú tí, ktorí prví dávajú informáciu. To znamená, že vzniká vzťah lásky. Vytvárajú strechu nad rodinou. Človek je povolaný k láske. Má trojaké povolanie. Prvé povolanie je, že človek je láskou vyvolaný k bytiu. Áno? To je vyvolanie láskou. Človek je vyvolaný láskou k bytiu. Čo znamená vyvolaný láskou k bytiu? Presne to, že človek prichádza na svet pri vyjadrení lásky manželov. Preto je tak veľmi dôležité, aby tí dvaja v splnutí lásky darovali nový život. Ináč povieš, oco, mama, vy ste mali pomer. My nežijeme sexuálne. Ináč by som tu nebol. Aspoň raz to muselo byť. Hej? Alebo som zo skúmalky. Dá sa to vlastne usvedčiť. Hej? Viete, dá sa to. To znamená, že človek prichádza na svet, áno, pri vyjadrení lásky. Preto človek má meno láska. Je vyvolaný k bytiu láskou. Môžeš povedať, že rodičia, ja som stelesnením vašej lásky. Vy ste sa milovali a vaša láska, ktorú ste si vtedy vyjadrovali, vzala na seba telesnú podobu. Hej, tu som. Hej? Pretože manželský akt má dva ciele. Manželský akt. Vyjadriť lásku a odzvať život. Plodom diela lásky je dieťa. Áno, to je tá stelesnená láska otca a matky. Môžeš povedať, oco, mama, ja som vaša láska. Čiže človek je láska. To je jeho vôbec pôvod, jeho vznik. Manželský akt má ešte jeden prívesok a to je sexuálna rozkoš. Keby tí dvaja potom netúžili, tak by určite by neišli robiť deti. Ano? Kto by s nimi toľko sa trápil a tak, nie? Určite. Čiže vidíte, že to je veľmi dobre prešpekulované. Ano? Že tam vlastne patrí dieťa ako plod lásky. Čiže dieťa z lásky prichádza na svet. Každý človek má mať meno láska. Pretože túži po láske, chce byť šťastný. Chce byť chcený, chce byť milovaný. A preto nie je fér, ak dieťa príde bez pozvania na svet. Viete, čo to znamená? Že každý z nás má meno láska a určite by si mal nedobrý pocit, keď si vedel, že si kondomovať nehodá. Áno? Lebo vtedy to nevyšlo. A rodičia to vedia.
Viete, o čo tu ide? Že preto práve dôležité, lebo ty dávaš svoju túžbu, ty ju naplňaš, ty mu darúvaš. Čo môžeš viac dať ako svoju lásku? Preto vlastne vyvolaný človek k bytiu je láskou. Áno? To je prvé povolanie človeka. Druhé povolanie je, že človek je oslovený láskou. Na západe robili pokus, určite ste o tom počuli, chceli zistiť prapôvodnú reč človeka. Nechali batoľatá v jednej miestnosti, chodili ich krmiť, starali sa o ne, ale nikto nesmel deti osloviť. A stalo sa, že deti po pár mesiacoch zomreli. Darmo mali všetko, ale chýbala im láska. To, že sme tu, je dôkazom toho, že nás mama objala. Keby nás nebola objala, by sme boli zomreli. Dieťa je totálne závislé na láske. Úplne závislé na láske. Ak dieťaťu nedáš lásku, cit, nepríjmeš ho, zomrie. Môžeš mu dať jesť všetko možné, to dieťa zomrie. Čiže vidíte, že človek, my veľkí už prežijeme. Aj toho, že lásku nemáš, niekedy vôbec rozmýšľaš, či má zmysel žiť, keď ťa nikto nemá rád. Ale to dieťa nevie. To dieťa jednoducho zomrie a hotovo. Vidíte, že má silu aj na to, aby neprežilo. Hej? Čiže je dôležité to objatie, potrebuje oslovenie láskou, potrebuje to blízke. Napríklad počul som práve o tomto probléme, že rómska mama, viete, že nie, Rómovia sú takí hĺbšie spätí s prírodou a rómska mama, keď porodí dieťa a náhodou by lekári to dieťa zobrali od nej, až potom neskôr ho doniesli, kde si zo spoločného, hej, mama má problém to dieťa tak prijať. Niekedy po celý život to prenáša ako také neprijatie, áno? Čiže je tam hlboký cit, väzba medzi mamou a dieťatkom a to je prvé, to oslovenie láskou. Človek potrebuje byť oslovený. Láska mu dáva zmysel, láska mu dáva silu v živote. Každý po nej túži. A tretie povolanie človeka, že človek je povolaný láskou. Ľudský život ťažko má zmysel, ak by sme povedali, že bol vrhnutý kdesi z vesmíru na túto zem a úbožiak má tu sa trápiť ako telesne handicapovaný, že má zomrieť ako dieťa od hladu, že má, dajme tomu, byť nejak mučený za vojny a vidíme, že všade je nespravodlivosť. A preto vlastne to tretie povolanie človeka, povolanie láskou, je práve to, že človek potrebuje žiť lásku vo svojom živote v zameraní, že jeho život nie je len náhodou, ale že má naplnenie v láske, pretože na svete spravodlivosti sa nedopátráš. Je to tak? Celý život si predstavte. A taký, čo nemá svedomie, čo jednoducho krádne a privatizuje za den noc a neviem čo ešte, tomu sa darí, hej, ešte odbachne niekoho, keď mu zavadzia a darí sa mu. No oplatí sa byť dobrým. Povedzte, oplatí sa byť dobrým. Tá nelepšie byť nejakým týmto zločincom a budeš krádnuť, máš milióny, budeš žiť kdesi v nejakej vile a bude ti hej. Na čo byť dobrým? A taký človek, ktorý je egoistom, ktorý takto žije, myslíte, že je šťastný? Nie je. Je to najväčší úbožiak na svete. Môže mať milióny, ale je to úbožiak, pretože lásku si kúpiť nemôže. A keď nemá pokoj v srdci, keď sám cíti. A taký egoista, on nikdy nie je spokojný. To len návonok všetko má okolo seba, ale je taký nespokojný, každého kritizuje. Viete, ako to nie? Egoista. Všetci sú zlí, len on je dobrý a nakoniec ešte aj on zlý, pretože sám seba nevie prijať. Hej? Lebo kto nevie prijať iného, znamená, že nevie prijať seba samého. Čiže to je ten problém človeka. Áno? Preto vlastne to tretie povolanie človeka je, že človek je povolaný láskou. Je povolaný láskou vôbec k naplneniu života. Preto musí existovať večná spravodlivosť. Musí existovať to, že ťa niekto za to odmení, to, že sa celý život drieš a že si nie si prvý. Ja som robil po ukončení školy som robil diplomovku na tému, ako byť víťazom v porážke. Už starí Gréci skladli túto otázku. A ako byť víťazom? Prečo? Lebo prvý môže byť ale ten, čo má najväčšie svaly, čo najlepšie utieka. A čo ostatní? My všetci sme odsúdení na prehru. Hej? Dnes Košici, ak majú turnaj, a som všetkým odkázal mobilom, že prajem, aby všetci vyhrali. To je veľmi dôležité vedieť v živote, prijať to, že si povolaný vyhrať. Každý z nás je povolaný vyhrávať, áno? Jednoznačne, pretože si originál. A keď si originál, tak máš šancu vyhrať. Keby si sa skopíroval, hej, dal ako Xerox, že si iba niektorá, nejaká kópia, ako človek, ktorý kopíruje iných, hej, vtedy vlastne nemôžeš vyhrať. Budeš stále iba ten druhý.
Áno, Bčko, nebudeš Ačko. Hej? Čiže preto je dôležité pochopiť, že to je povolanie lásky práve v tomto. Preto už tí dvaja, otec a matka, sú tí, ktorí vyvolajú z lásky dieťa k bytiu. Otec a matka sú tí, ktorí sú oddyšní. Konkrétne oddyšnosť citová. Muži sú tvrdí, ale krehkí. Ženy mäkké a húževnaté. Keď sa žena priťaží, sa rozpače. Keď sa muž priťaží, dostane infarkt. Preto životnosť žien je vyššia ako u mužov. Všimli ste si? Samá vdova. A samý infarkt. Naozaj. Málo ktorá žena zomrie na infarkt. To je mužská choroba, nevedia revať. To je celý problém. Jedna žena mi telefonuje, prosím vás, poďte k nám, lebo my sme sa strašne pohádali s manželom. Tak som prišiel k ním, akurát som mal vtedy voľno a hovorí, viete, mám perfektného manžela. Ale keď mu poviem, aby toto urobil, on to neurobi. Hovorím, milá pani, vy ste schopná odrazu variť, k tomu diktovať diktát, žehliť a neviem čo ešte súčasne. Hej? Muž je schopný odrazu robiť iba jednu vec. A mu poďte, aby robil dve veci, on sa psychicky zrúti. Nedokáže to, áno? Žena dokáže myslieť na 5 detí súčasne. Ani na jedno nezabudne. Všade má rozum, všade, hej? My chlapi si píšeme papieriky, škrtáme, čo sme robili, aj tak si pozabudáme, hej? Zabudol, že má prísť na rande, hej? Že... Jednoducho stáva, keď má toho veľa, hej? Jednoducho, preto zo žien bývajú sekretárky. Keby z muža bol sekretár, ten riaditeľ skrachuje. Čiže naozaj je dôležitá ten ženský dar, áno? Preto ženy riadia, nie? Tak sa hovorí aj tým, že všade myslí, áno? Všade je súčasne, hej? Žen je to váš dar. Je to váš vzácny dar. A ten sa využíva všade, vo svete, áno? Ďalej. Taký... keď vznikne problém, muž si sadne a rozmýšľa a hľadá riešenie. Žena nepotrebuje rozmýšľať. Ona hneď má 5 riešení. Ani jedno dobré, ale má. Intuícia, to je 6. zmysel ženy. Málo ktorá žena ho nemá. Málo ktorý muž intuíciu má. Preto intuícia to je veľký dar. Žena, ak je vyzretá, dokáže trafiť klinec po hlavičke. Ona intuitívne rozhodne. A presne. Len stále nosí sebe strunku neistoty. Stále. A preto aj žena, ktorá je vysoko postavená, má pod sebou stovky, tisíce ľudí, z času na čas musí sa poradiť s jakým mužom, či dobre robí. Ona cíti na 10% je to dobre, ale pre istotu sa poradím. Áno, upevním, kde si to svoje rozhodnutie. Pretože ona sa potom ľahko obviňuje. Žena je veľmi citlivá, jemná, slabá, ľahko zraniteľná. A keby to náhodou nevyšlo, ona sa rozhodla, bude 2 týždne revať, lebo to nevyšlo. A muž čo, bude revať, keby to nevyšlo? Hodí späť na plece, ide ďalej. Žena má sklon ku seba obviňovaniu. Preto je dobre, keď žena sa môže poradiť. Áno? Keď sa môže poradiť. Príde napríklad za manželom poviem, manžel, máme taký a taký problém v rodine. Môžem to tak urobiť? Našla som riešenie. On povie, vieš čo? Urob. Uvidíme. Ona výborne vidie, nevidie, to je jedno, to on povedal. A žene veľmi dobre padne, keď môže zodpovednosť hodiť na ňo, že? Muži zostávaní do sily, majú široké ramená. Ženy zostávané do lásky. Preto je potrebné využívať tento dar u mužov. Preto nie sama sa rozhodovať. Potom sa budeš trápiť, si ublížiš. Áno, ženy, si ublížiš. Potom sa stáva, že žena sa stáva hrubou, tvrdou, mužatka a ona si ublížuje. Potom reve a znova chce dokázať všetkým, že je chlap. No však všetci vedia už, že ale mužom nikdy nebude, pretože sa bude týmto zráňať, samu seba zráňa. Áno, tým, že si vlastne týmto ubližuje. Čiže to je tá intuícia, ktorá je vlastne môže pomôcť. My muži napríklad pri rozhodovaní za ženami nebudeme stíhať. Kým my porozmýšľame, ona 100-krát rozhodne. Hej?
Že to je ťažké. Ona má intuitívne cíti, on nevie to zdôvodniť, ale vie, že to má tak urobiť, hej? A to funguje v živote, hej? Lebo to je jej cit, jej vnímanie.